Katarína Petkaničová, významná osobnosť Dúbravky, píše viac ako 40 rokov. Uviedla na trh viac ako 10 publikácií, a to nie len rozprávkových, ale aj kníh s kuchárskymi receptami a dokonca aj vtipmi. Začínala krátkými literárnymi útvarmi a básňami. Pripravila aj knihu receptov, najmä preto, lebo si od nej pre jej kulinárske schopnosti všetci známi pýtali rady. Recepty vystriedali 2 knihy vtipov, kde jej inšpiráciu priam vnútil manžel, známy rozprávaním humorných príbehov. Nevyhla sa ani detskému hororu, jej prvotine pre deti s názvom Hody s upírom. Nasledovali Africkí draci, kniha inšpirovaná Afrikou, konkrétne Sudánom, kde Katarína Petkaničová strávila spolu s deťmi a manželom viacero rokov. Pôsobili ste v Afrike, žili ste v Afrike, nie každý sa tam dostane. Ak by ste mohli povedať, že Afrika je niečím bohatá, lebo stále hovoríme o Afrike iba ako chudobnej, tak v čom by bola bohatá? Afrika, myslím, že je bohatá láskou tých obyčajných ľudí. Ja som sa tam nestretla, aspoň konkrétne v Sudáne, so zlým človekom. Boli všetci milí, skutočne srdeční, milí, a častokrát sa stáva, že ani naši ľudia alebo naši krajania nie sú takí ako Afričania, ako títo Sudánci. Som si ich naozaj veľmi obľúbila. Katarína Petkaničová, dcéra jednej z najstarších obyvateľiek Dúbravky, Kataríny Jakubčíkovej, je na svoje rodné miesto mimoriadne hrdá a pri cestách do zahraničia ho opúšťala so slzami v očiach. Je silne charitatívne zmýšľajúcou spisovateľkou a chcela, aby sa k jej knihe dostali všetky deti, preto ich nakúpila a poslala do rôznych detských zariadení a domovov, a to nie len na Slovensku, ale i v Chorvátsku. Pôvodne som chcela honorár, ktorý dostanem za knihu, poslať peniaze do Afriky týmto sudanským deťom. Ibaže viete, sú rôzne charitatívne organizácie a jeden nikdy nevie, čo sa tým deťom v skutku dostane. Potom som sa radila s pánom vydavateľom a ten hovorí, aj naše deti potrebujú aj pomoc, aj povzbudenie. A v podstate má pravdu, tak som sa rozhodla, že tieto knižky venujem našim deťom, postihnutým v detských domovoch. A boli to tiež deti v Jugoslávii, ktoré, viete, že vojna tam zničila veľa nielen životov, ale aj veľa kultúrnych hodnôt. Asi myslím, že tým detičkám, našim slovenským deťom aj v tej Jugoslávii dobre knihy padli. Myslím, že môžem povedať, že tvoríte už viac ako 40 rokov. Ako by ste charakterizovali vaše momentálne tvorivé obdobie? Tak ja som mala vždy dobre tvorivé obdobie. Snažila som sa robiť krátke veci, príbehy, fejtóny, poviedky, mikropoviedky. A myslím, že som sama so sebou viac menej spokojná. Vaša tvorba vždy vychádza z vášho života, bolo to podobne aj pri knihe receptov, a ako to bolo pri vtipoch? Pri vtipoch to bolo tak, že ja, nie že by som nebola vtipný človek, ale vtipy si veľmi ťažko zapamätám a vtipy nie sú mojou doménou. Vtipy sú doménou môjho manžela. Takže on mi vtipy diktoval a ja som ich písala, po prípade písala a upravoval. Tak to bolo s vtipmi a recepty, samozrejme, recepty to bola odjak živá moja slabá stránka, eventuálne silná stránka, že jedla som vymýšľala, prípadne aj zákusky, cukrovinky som vymýšľala a potom som ich stvorila a potom som ich napísala. Váš zámer je naozaj neobyčajne široký. Čo vás tak momentálne veľmi inšpiruje a dotvára vám obraz? Žijem v Dúbravke, žijem s vnúčkami a s kopou malých detí, spolužiaci majú malé deti, v rodine je veľa malých detí a tieto rozprávočky ma odjakživa fascinovali. A myslím, že napísať rozprávku, ako sa písali kedysi, možno už nie je také aktuálne. Avšak písať celkom moderné rozprávky sa mi zdá trošičku drastické. Ja sama mám veľmi rada rozprávky a mám rada, kde vystupujú Dobrevíli, až Kriatkovia, Vodnice, aj Ježibabi, aj Ježibábeli. Proste snažím sa tvoriť takéto rozprávočky a snažím sa, aby tie malé deti to aj k niečomu viedlo. Akou témou by bolo treba osloviť deti, aby vstali od počítačov a začali čítať viac knihy, aby si rozvíjali viac svoje duchovno?
Tak ja si myslím, že tu na riaditeľka Domu kultúry to dobre vystihla, že sa zamerala na maličké deti a tu na v Dubravskej knižnici im dáva veľký priestor. Snaží sa prilákať už maličké detičky, škôlkárov, ktoré keď si zvyknú prísť a prečítať knižočku s rodičmi, si myslím, že neskôr ako žiaci tiež prídu a budú čítať. Vďaka Kataríne Petkaničovej máme o niekoľko rozprávkových príbehov viac. Piatok 28. novembra podvečer za účasti riaditeľky Domu kultúry Dúbravka Henriety Došovej a tiež starostu Dúbravky inžiniera Santnera uviedla do života hneď 3 nové publikácie. Knihu fejtónov Granátovník na ľade, z ktorej vtipný fejtón o tom, ako šetriť, prečítala Anka Okapcová. No a 2 verzie slovenskú a českú dúbravských rozprávok o Škriatkovi Dubáčikovi. Program pripravili deti zo základnej školy na Beňovského ulici. Na pódiu sa vystriedalo niekoľko krstných otcov a súdičiek. V prvom rade manžel Kataríny Petkaničovej, ktorého považuje za svoju životnú inšpiráciu, ďalej starosta Dúbravky, prekladateľka a tiež dúbravská rodáčka Zita Mudráková, ilustrátorka z Čiech Eva Ridrichová a súdička Katarína Jakubčíková, ktorá vyslovila želanie, aby sa všetkým darilo a aby bol pokoj a mier na celom svete. Kataríne Petkaničovej priniesol všetky príbehy život. Tak ako v slovách Hansa Christiana Andersena, život sám o sebe je najkrajšou zo všetkých rozprávok.